roku 2007 razíme cestu znižovania dopravnej nehodovosti. Čo sa týka aj štatistík, nebudem sa vyjadrovať k nejakým číslám, myslím, že by to nemalo význam, ale dopravná nehodovosť ako taká nám každoročne od roku 2007 sa znižuje, taktiež jej následky. Či sa týka už o tých najzávažnejších, čo sú to vlastne úmrtia pri dopravných nehodách, alebo ťažké zranenia, alebo ľahké zranenia. Preto sme vytvorili a pripravili sme na letné mesiace, na mesiac júl a august v celom Žilinskom kraji projekt s názvom Vodiči, uvedomujete si hodnotu ľudského života? Myslím, že to je veľavrávny názov, ktorý vlastne evokuje vo mne až zimomriavky, keď si pomyslím, že niektorí vodiči stále myslia sebecky iba na seba a jazdia na tých cestách arogantne, bezohľadne, neprimerane rýchlo. Rozhodli sme sa, že budeme odmeňovať, alebo na výstrahu im budeme dávať aj vodičom, ktorí naopak porušili predpisy akýmkoľvek spôsobom. Rozhodli sme sa, že budeme odmeňovať, alebo na výstrahu im budeme dávať aj vodičom, ktorí naopak porušili predpisy akýmkoľvek spôsobom. Takže neselektujeme, dostanú bodu aj tí vodiči, ktorí nerešpektujú dopravné predpisy, dostanú túto bodu, samozrejme s tou výsačkou, s upozornením. A dúfame, že to prinesie trošku viac disciplíny na tých našich cestách a ľudia si uvedomia, že aj oni sami musia v prvom rade prispieť svojim prístupom, svojou jazdou na tých cestách, aby sme dokázali znížiť tú dopravnú nehodovosť, ktorá je síce pozitívna od roku 2007, ale hovorím, nie sme spokojní a má pre nás význam každý zachránený ľudský život a dúfam, že tento projekt prinesie aj tento cieľ a ešte sa budem opakovať, každý ten zachránený ľudský život bude pre nás mať cenu. No tak je to dobré, že takto kontrolujú na cestách, lebo býva dosť takých vodičov, ktorí porušujú tieto predpisy. Takže vidím v tom zmysel, aby sme išli ďalej, aby sme išli nad rámec bežných akcií. Pramenitá voda RS v tejto 0,75 fľaši so Sportcapom je ideálna ako spoločník za volant, pretože vodič nepotrebuje 2 roky na to, aby si tú fľašu otvoril. A naozaj dostatočná hydratácia za volantom znamená jasnú myseľ a koncentráciu, čo je dôležité pre bezpečnosť cestnej premávky. Takže naozaj nemali sme dôvod váhať a zapojili sme sa do tohoto projektu a sme radi, že práve v Žilinskom kraji, kde máme výrobný zámok Rajecké lesne, sa takéto akcie deje a môžeme pomôcť. Myslíme si, že obe tieto aktivity, či už prevencia alebo represia, má význam na to celkovo zníženie dopravnej nehodovosti v Žilinskom kraji. Máme nespočetné množstvo preventívnych projektov, ktoré realizujeme na území celého Žilinského kraja. Takže momentálne má polícia k dispozícii 2500 kusov pramenitej vody RS 0,75. To znamená, že 2500 vodičom sa dostane do ruky jednak voda, ale aj to upozornenie na porušovanie následky dopravy.